dneskajšom tutoriáli by som vám chcel ukázať, ako nahrať fotku do vašej zakreslenej trasy cez Google Panoramio. Čiže Google Panoramio, www.panoramio.com. Myslím si, že registráciu a prihlásenie zvládnete. Ja už tu mám vytvorený účet, kde už mám nahraté nejaké fotky. Ja som si už predtým zakreslil trasu do Google Earth. Je to trasa z Popradu na Zámčisko a viac menej teraz budem chcieť nahrávať fotku, ktoré sme spravili priamo na Zámčisku, a je to pohľad na mesto Poprad. Čiže v Panoramiu fotku nahrávame cez odkaz Upload, kde si načítame fotku z lokálneho disku. Systém nahráva fotku, my môžeme pridať k fotke určitý názov, nadpis, po anglicky title, takže dáme napríklad tutorial Zámčisko. Túto fotku môžeme priamo umiestniť na mapu, na určitý bod na mape, a to cez odkaz map with photo. Začíname s tým, že najprv zadáme dané miesto. Ja by som začal od Popradu, čiže zadám Poprad, dám next, vyhľadám mi Poprad a odtiaľ sa odvíjam a hľadám proste miesto, kde chcem danú fotku umiestniť. My ju chceme na Zámčisko, môžem si to ešte priblížiť. Čiže to je to miesto, kde chcem pridať danú fotku, a viac menej len kliknem, kde sa nám zobrazí bublinka oranžová, ktorá nám vlastne zobrazuje ten bod, kde sme danú fotku umiestnili. Netreba zabudnúť uložiť tú danú pozíciu a viac menej kliknutím na tlačítko Finish skončíme celý vlastne proces nahrávania obrázku do systému Panoramio. Čiže vidíme, že daná fotka je nahratá. Keď na ňu klikneme, tak zobrazí sa vo väčšom rozmere daná fotka, plus s mapou, kde je naša fotka umiestnená, kde sme ju vlastne umiestnili. Z Google Panorama alebo systém Panoramio nám ponúka, že si môžeme dané fotky, ktoré sme nahrali na server, zobraziť Google Earth, a to cez tento odkaz See in Google Earth. Čiže keď naň klikneme, systém nám ponúkne súbor KML, ktorý môžeme otvoriť buď priamo v Google Earth, prípadne ho môžeme uložiť na disk. Ja ho otvorím priamo. Vidíme, že sa nám fotky viac menej v ľavej časti načítavajú. Mne sa načítalo viac fotiek, pretože už tam mám nahratých viac fotiek a systém zobrazí všetky fotky, ktoré sa nachádzajú v okolí danej trasy. Čiže keď by sme si rozbalili menu fotiek, tak máme tu aj našu fotku, a ktorou je viac menej tutorial Zámčisko. Čiže keď na ňu klikneme, tak vidíme, že je tu fotka nahratá cez Panoramio a viac menej je to pohľad na Poprad, na mesto Poprad zo Zámčiska. Ja už tu mám aj načítanú mapu, teda cez tú trasu Zámčiska, ktorú vidíme tým červeným. A keď by sme chceli spojiť moje fotky s touto trasou, tak viac menej ich môžeme len myšou presunúť do časti Zámčisko, kde máme zaklesenú danú trasu, a naše fotky sú už súčasťou trasy Zámčisko, ktorú si teraz môžeme uložiť vo formáte KMZ napríklad na disk a potom neskôr využívať pre vlastné potreby. Ďakujem.